Informácií o Six Sigma je veľa. Otázka je, ako vybrať tie najdôležitejšie, ktoré nám pomôžu dosiahnuť čo najrýchlejšie merateľné výsledky v praxi. My používame overený štandard, školenie Green Beltov, teda vedúcich projektov zlepšovania. Povedzme si, ako takýto tréning vyzerá. Najprv na simuláciách v bezpečnom prostredí ukážeme, aký je rozdiel medzi bežným spôsobom zlepšovania a silou, ktorú nám ponúka metodika DMake. Potom účastníci v jednotlivých krokoch DMakeu použijú nástroje vo vlastných reálnych projektoch. Tým zabezpečíme, že informácie neostanú v zásuvkách, ale ihneď sú aplikované v praxi. Dôkazom toho je veľké množstvo ukončených projektov s vysokými finančnými prínosmi u našich klientov v oblasti výroby aj služieb. Po absolvovaní programu sú Green Belti samostatne schopní riadiť menšie a stredné projekty cieleného zlepšovania tým, že porozumejú procesom, sú schopní lepšie komunikovať s manažérmi a zrýchľuje sa ich profesionálny rast. A samozrejme, manažéri ocenia, že náklady na tréning sa niekoľkonásobne vrátia prostredníctvom projektov zlepšovania.